ankete, ktorú sunal do komunity, vyhralo video o sladkostiach. Takže bez ďalšieho zdržiavania poďme na to, než niečo začnem jesť. Sladkosti sú súčasťou nášho života. Niekto ich je veľmi často a niekto menej často. Tí, ktorí sladkosti nie jedia tak často, môžu toto video rovno vypnúť, pretože už ako ste si mohli všimnúť z názvu, video bude o tom, ako prestať jesť sladkosti. Alebo ich jesť aspoň trošku menej. Pre každého znamená veľa sladkosti niečo iné. Pre niekoho to môže byť jedna čokoláda denne, pre niekoho to môže byť 4 čokolády denne. Čo je veľa a čo nie, už nechám na vás a poviem vám iba celkom jednoduchý spôsob alebo pár tipov, ktorými si viete pomôcť, keď jete veľa sladkostí. Teda nielen sladkostí, proste keď niečoho jete veľa. Veď predsa všetkého veľa škodí. Asi najdôležitejšie je, aby ste si uvedomili, čoho konzumujete naozaj veľa. Každý môže povedať, že je veľa sladkostí, ale najlepšie to vyriešite, keď budete mať všetko uvedené konkrétne. Povedzme, že jete veľa horáliek, 8% na Slovensku, alebo že pijete veľa kofoly. Ako prvé si povedzte, prečo chcete prestať jesť sladkosti. Možno ste si všimli, že začnete priberať, alebo sa vám zhoršuje pleť, alebo iba vidíte, že miniete veľa peňazí na sladkosti a ochutené vody. Dôvodov môže byť naozaj veľa. Váš dôvod si teda napíšte na papier a nalepte si to niekde na viditeľné miesto. Tým pádom si budete vyčítať, ak by ste to chceli porušiť. Predstavte si, že sedíte pri počítači alebo pri telke a dostanete neskutočnú chuť na sladké. Idete do kuchyne, poberiete všetko, čo nájdete. Čo však spravíte, keď nič nenájdete? No, teda sladké asi jesť nebudete. Toto mi pomáha zo všetkého asi najviac. Snažte sa mať doma čo najmenej sladkostí alebo ochutených nápojov, aby vás nič nelákalo. Takisto sa snažte vyvarovať uličkám so sladkosťami v obchodoch. Neviem, či to je tak v každom obchode, ale minimálne v Kauflande je vždy aspoň jedna pokladňa, pri ktorej nie sú žiadne cukrovinky. Pôvodne to je určené pre rodičov, aby ich neotravovali deti, no všetci sme tak trochu deti a keď nám to má pomôcť odolať sladkostiam, tak prečo nie? Keď si nič nekúpite, nie len, že ušetríte peniaze, ale ušetríte aj svoje zdravie, postavu, pleť a tak ďalej. Viem, aké je ťažké prinútiť sa nejesť niečo, čo na vás pozerá z poličky, a o to viac sa to snažím nekupovať. A v obchode sa už prinútiť zvládnete. Ja si najradšej poviem, že si to kúpim inokedy. A potom inokedy a na budúce a tak ďalej. Takisto ako môžem odkladať povinnosti, môžem odkladať aj sladkosti. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, aby si začali pomaly. Takto to funguje so všetkým. Nič nemôžete preháňať, aj keď by sme veľmi chceli, keď si pozrieme nejaký motivačný citát na Instagrame alebo nejaké motivačné video. Ak by ste si povedali, že prestanete jesť všetky sladkosti a že prestanete piť všetky sladké nápoje, skôr či neskôr by ste to nezvládli. Potom by ste toho zjedli oveľa viac ako dovtedy a už by to išlo iba k horšiemu. Radšej si napíšte zoznam všetkých sladkostí v poradí od tých, ktoré jete najčastejšie, až po tie, ktoré jete zriedkavo. A zamerajte sa na tú prvú vec v zozname. Povedzte si, že budete jesť všetko zo zoznamu ako predtým, no vynecháte tú prvú vec. Nič však pridávať nemôžete. Keď to zvládnete, 2-3 týždne posunte sa na ďalšiu vec. Nikdy však nevyraďte všetky sladkosti. Kľudne to môže trvať aj pol rok, no keby ste sa do toho nepustili, sladkosti by ste jedli ešte dlhšie. Nikdy však nevyraďte všetky sladkosti. Povedzme, že vám na zozname ostanú dve veci, kedy každú z nich jete tak raz do týždňa. Nechajte si ich na zozname a s radosťou si ich užívajte. Vášmu zdraviu to nijak extra neuškodí a aspoň sa vyhnete tomu, že počase bez akýchkoľvek sladkostí na ne dostanete obrovskú chuť a vytvoríte si nový zoznam, ktorý bude ešte väčší ako ten prvý. Doprajte si tie sladkosti, ktoré jete len v malom množstve a zriedkavo, no nepridávajte však nič na váš zoznam. Takisto odporúčam vyrátať si, koľko ste týždenne minuli na vyškrtnuté sladkosti a buď si tie peniaze odkladajte, ako keby ste si za ne kupovali sladkosti naďalej, alebo si za ne kupujte ovocie. Naučte sa krajať si kúsky ovocia alebo zeleniny a jeste ich ako sladkosti pri počítači, telke alebo knihe, alebo v aute na ceste do školy alebo práce. Veľakrát ani naozaj nechceme tú sladkosť, iba chceme niečo jesť a keď budete jesť ovocie alebo zeleninu, vaše telo bude rovnako spokojné, dokonca viac, pretože bude jesť niečo zdravé. Všetko chce poriadok a organizáciu. Čím lepšie si spíšete všetko, čo viete o vašej konzumácii sladkosti, o sume, koľko na sladkosti míňate, tým ľahšie sa tejto závislosti zbavíte. Toto bolo asi všetko z dnešného videa. Neváhajte do komentárov napísať, s čím máte najväčší problém vy a uvidíme, či sa v niektorých sladkostiach zhodujeme. Dúfam, že sa vám video páčilo a že pomôže aspoň jednému z vás a ak áno, budem veľmi rád. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri videu o aktivitách s priateľkou alebo priateľom.